Práve sa pozeráte na búdku, v ktorej sa skrývajú príbehy slovenských či medzinárodných spisovateľov. Je to už v poradí druhá knižničná búdka v Ružinove. Jedna sa nachádza v Starom Ružinove na Palkovičovej ulici a tá druhá si našla miesto v lokalite Vlčie hrdlo. Tento nápad sa zrodil v knižnici Ružinov, ktorá sa takýmto spôsobom snaží byť bližšie k obyvateľom. Vlčie hrdlo je trošku vzdialenejšie od toho centra Ružinova. Takže my ako knižnica sme sa rozhodli, že minimálne prispiejeme touto našou krásnou knihobúdkou. Okrem toho, že sú tu už opravené chodníky, rieši sa tu bezpečnosť, tak pribudlo aj to, čo je úplne normálne a pre všetkých ľudí knihobúdka. Ja pevne verím, že tu bude dlho a že teda aj ľudia ju budú užívať. Podmienky knihobúdky sú naozaj veľmi jednoduché. Knihu môžete priniesť alebo si požičať, prečítať a nepoškodenú vrátiť. Cieľom je predĺžiť život knihám a dať im takýmto spôsobom druhú šancu. Ja to jednoznačne vítam. A okrem toho, že sa ľudia dostanú k tým knihám, tak má to ešte aj rozmer taký ekologický, že vlastne knihu, ktorý sa už niekto zbaví a už ju nepotrebuje alebo ju prečítal, tak ju nevyhodí do koša, ale skončí práve v takejto knižnej budke, kde sa vlastne ešte opätovne použije, čo je dokonca akoby v takej tej hierarchii odpadového hospodárstva ešte vyššie, ako keby sa ten papier zrecykloval. Áno, vítam, lebo sú tu starší ľudia, ktorí radi čítajú a tí odtiaľto už pred otvorením už odtiaľto požičávali knihy, takže majú to bližšie než knižnicu. Keď nájdem tam takú knihu, ktorá ma záujme, tak určite využijeme túto knižnicu. Alebo dám tam ja, čo nepotrebujem. Táto knižničná búdka má slúžiť všetkým obyvateľom Vlčieho hrdla, ktorí radi čítajú. Preto ak máte doma starú knihu, ktorú už nepotrebujete, môžete ju priniesť do tejto búdky a urobiť tak radosť ostatným. Myslím si, že je dopyt určite a dokonca to viem aj potvrdiť, pretože už máme ďalšie nejaké také malé náznaky, že kde by sme mohli osadiť. Vyslovene si to naši čitatelia a Ružinovčania vyžiadali. My vlastne ako poslanci Prievozky sme absolvovali už niekoľko stretnutí s obyvateľmi Vlčieho hrdla a práve jedna z vecí, ktorú tu definovali alebo identifikovali ako teda vec, ktorá im tu chýba, tak je práve takáto kultúra, podujatia a vôbec informovanie o tom, čo sa v mestskej časti deje. Na knihobúdke taktiež nájdete aj QR kód, vďaka ktorému sa môžete viac oboznámiť s knižnicou Ružinov a pozrieť si všetky ich novinky, ponuky a v neposlednom rade aj zaujímavé aktivity. Pre TVR Valeria Konevých.